Ahojte, moje meno je Davidel a ja vás vítam na mojom kanále. Medzi touto časťou a tou poslednou je asi 2 týždne rozdiel. Ja som dlho nenatáčala, nebol čas, nebola príležitosť, ale teraz teda idem pokračovať. Sme teda v podzemí a máme teraz zachrániť Ádu, ktorá leží vlastne tam, bola kde dolu, tam je. Takže môžeme na to ísť. Ja si tu ešte upracujem tento inventár, vlastne vyhodím všetko, čo nepotrebujem, ale toto budem potrebovať určite. Toto si môžem nechať, toto zatiaľ netreba. Nožík. Ten si pre istotu nechám a ešte si pozrieme vlastne tú kazetu, čo sme našli. Takže to bol pán Birkin a vlastne vojaci z Umbrely. Hneď sa k tomu dostaneme, ešte si ju takto vyhodím a budeme potrebovať, môžem sa healnúť. A z tohoto všetkého mi zatiaľ nič netreba, aspoň si myslím. Ešte toto by som mohla vyhodiť, radšej si zoberiem toto, aby som mala čo najviac miesta. Dobre, cez tieto dvere sa musím dostať, ale potrebujem nájsť tieto šachové figurky, plug-in a vyriešiť tú hádanku, ako majú byť. Takže môžeme ísť na to. Mapa. Ja som tu nechala ešte naboje. Aha, dobre, to sa bude hodiť. No a môžeme ísť. Ja už vlastne túto epizódu natáčam v čase, keď už Resident Evil Requiem vyšla. A ja som bola tak strašne nasratá, pretože ja som si ju kúpila hneď piatok, ako vyšla. A v sobotu večer, že idem si konečne zahrať, nie. A vlastne ja zapnem hru a nedostanem sa ani do hlavného menička, pretože mi hneď krešla. Pretože mám slabý počítač. Respektíve slabý, není až taký výkonný. Požadovaná rámka tam bola tuším 16, ja mám 8. A ešte tá grafika už je taká slabá, čo ja tu mám. Takže ako nasratá som bola, že až. Ale vyriešila som to tak, že hrám na mužovom počítači hore v jeho brlohu. Takže to nie je až taká katastrofa, jak to vyzerá už skap. A tento trezor. Ja ho idem vyskúšať, či to nie je náhodou to, čo si myslím, že to je. Tak takto? Počkaj, nie. Viem, že tam bola 8, 2 a 12, ale že v jakom poradí? Dobre, tak ešte raz. 2, 12, 8. No, že to ide. Dobre, toto sa mi bude hodiť. A kam mám ísť teraz? Aha, odtiaľ som prišla. Toto som si už zobrala.
Teraz mi to tam bude zavádzať, nevadí. Keď ešte nájdem až zelenú a červenú, aspoň bude mať heal. Dobre, mi obuchu. Poď rovno sem. Ale zatiaľ tu na miesto dosť, takže chill. Ale to sa pomaly zaplní. Ale ešte ten Requiem nemám dohratý. Teraz som... Kde som vlastne skončila? Teraz som za Grace v tom podzemí už vlastne. Tie 3 súčiastky teraz hľadám. A teda tam som skončila. Dneska je vlastne koľkého je? A neviem koľkého je. Štvrtého? Nie, 5. Čo teraz točím túto epizódu. Ale teda vydaná bude najskoršie. Dobre, snad mi to dajú pokoj, pretože sem ešte pôjdem. A potom mi tu budú zavádzať. Nemalo byť nič. Nie, tu je granát, dobre. Idem najprv sem. Bo toto bude väčšia otrava než tam. Teda dúfam, že sa sem dostanem, ale mala by som. Ja teda uvidím, koľko stihnem dneska, pretože ja toto natáčam v čase, že je pred robotou, že ešte mám čas, pretože dneska začínam až o 12:30. No a teda to sa dostať, to bude teda zážitok. Ešte toto som na Twitchi tuším hrala a ja som skončila presne v tých laborkách, ale to už som minula hovorila, koľko tu mám miesta. Tam sa dostanem, či nedostanem. Tieto kľúčiky myslím, že nebudem potrebovať tam. No jasne, sa nedostanem. Tie kľúčiky to budem až tam hore potom potrebovať, čiže ešte si ich tu nechám. A idem teraz tam dole. Ešte tam, ježiš, tam bude toľko lútu ešte. Ma porazí, nebudem musieť tie granáty vyhodiť, keď ich nevyužijem. Aj toto tu ešte nechám. Mám mi hovor. To si ešte počkaj na toto. Ježiš, on je tu. No nič, tohoto musím zabiť, už neprejdem. To oko. Nič na pohode, máme granát. No poď sem, otoď sa sem. Čo robíš? Už nepluj tých alienov. Ja si myslím, že toto sú tie krysy, čo sme videli na tom videu. Čo vlastne olizovali tú lampulku utečenú. Tak toto sú tie krysy. Že oni zmutovali. Ty kokos, takto som rýchlo minula tých 60 nábojov. Skoro. Tohoto teoreticky nezabíjať nemusíme, stačí, keď prejde tam. Už vypadni tam, neotáčaj sa. A ešte tu sú magnumky, náboje v lade. To sa hodí, toho vidíte prečo. Ešte sa neotočí. A teraz rýchlo preč. Rýchlo preč.
Dobre. Čo to máme veľa čo? Nie. A na to ani poriadne nevidím, keďže je deň. Svieti mi sem. Svetlo. Dobre je, že tú hru tak dobre poznám. Aha, toto není. On bude tu. Ja si musím teraz vyskladať cestu. Ešte... Tu není nič. Rastlinka, ktorú nezoberiem, pretože nemôžem. Musím šetriť miesto. Inak voľakomu možno môže prísť to, že tú hru hrám strašne rýchle. Že naozaj to prechádzam jak, neviem čo, taký speedrun. Lebo väčšina youtuberov, čo to aj točia, tak majú strašne veľa častí. Ale teda ono je to aj tým, že to natáčali, keď tá hra vyšla. A vlastne nevedeli a hrali to aj takí, čo Resident Evil predtým vôbec nehrali. Nemali šancu, preto to majú možno viac epizód, že sa tam zamotali, že im to viac trvalo. Ale teda tým, že ja Residenta môžem, takže to poznám, tak ja proste idem. No, tu máme plamenomet, ktorý je ale na hovno. On jediné, na čo je dobrý, je on je vlastne dobrý až v laborke. Keď tam vlastne budú tie poison ivy, tie rastliny. No počkajte, z tohoto sa teraz musím vysmáriť. Takto. No a už mám... Zase žiješ. Teraz ja to zavriem. Haha. A máš smolu. No, čiže ešte, že som tie rastlinky nedala, pretože už tak mám plný inventár. Dobre, savey tam mám. Momentík, ja si ešte rýchlo tak pozriem mobil. Dobre, nič podstatné. Teraz to rýchlo prebehnúť. Či kokos, on je tu tento. Ja som počítala, že tam je čistá cesta. Oh no. Teraz. Mám ešte tie granáty. No nič. Skúšame takúto taktiku. Utekaj. Všimaj si ho. A proste choď. Ja tú muníciu proste potrebovať budem. No a ešte to bude tento. No ale asi si mám ešte granát, tak to vidím. A to je teraz sklenka. OK, to bolo celkom smooth. A teraz ten kľúč môžem zobrať. OK. Okidoki. No ale nájdem asi naspäť vyprázdniť si inventár. Pretože ešte musím ísť tým smerom.
tam si veci zase nastakujem. Takže zase backtrack, lebo mám z toho radosť. No musím chodiť naspäť tak dlhú trasu. A ja si aj ten plamenomет vyložím, pretože to mi je na hovno, doslova. Vôbec není treba teraz. Toto mi není treba. Toto si tu rovno vyložím. Mohla bych asi dať hníl. Dva z takýchto. Skombinujem tieto. Jak to bolo, bola, ktoré si môžem uložiť. Dve žary, tuším, rúk a nájde rytier sú na rovnakej strane. Ukáž, a tuto mám, to je knight, to môžem dať rovno sem, keďže tu je. Tam pôjde ešte potom tá väža. Lode. A pálon je pešiak. A tu mám koho? Toto by mal byť ten bishop. Toto vedie král, nie. Dobre, kašlem na to. Ja ich tu proste len tak presem, až potom sa s tým budem trápiť. Keď k tomu dojde. Asi vyložím aj toto. Pretože mi to natreba. Ono akože tá hadanka není ťažká. Ale nechcem to teraz riešiť, vyriešim to až potom, keď budem mať všetky tie figurky. Aby to bolo na kompletku. No, počkaj, granát mám, dobre. Pozriem si tu tento debil. Choď ešte, choď. A sem. Ježiš, ja som si mohla zobrať tamto. Ja som sprostá. To je vlastne odznak. To USB, čo sme dali do toho počítača. Tak, s tým si otvoríme ešte upgrade. Sakra, fakt som si ho mohla zobrať. Hiding place. To potrebujem, to nepotrebujem. Ja sa preto ešte vrátim, aj keď takto zostrihnem. Pretože každý upgrade sa počíta. Can you explain? Ja ho tu nemám. Ja som ho asi nechala tam hore v tej Stars miestnosti. Dobre. Takže ešte aj úplne zbytočne som sa sem vracala. To je fakt cool. Ale ja si to nepamätám, že by som ho tam nechávala. Ale tak asi áno, keď ho nemám v truhle.
by som si teoreticky mohla aj ten film zobrať ešte. Teoreticky. Ale asi áno. Môžeme ho vyvolať. Tam by mal byť ten easter egg, tuším. Idem ešte sem. Do tejto miestnosti. Takže od tej tento kľúčik. A tu máme čo dobré. To si asi rovno vykraftím takto, nechám. A to je všetko? Všetko, dobre. Ježiši Kriste. Dobre, ja to tu nechám. Takže bye. Je to rúk? Áno, to je väža. Zostaň tam. No a ešte sem. Už by sa to malo dať diskartnúť, tak. Čiže miesto viacej zase. Zase strelný práh. Nič. Náboje, to sa hodí. A toto nič. No možno sa mi to teraz aj natiahne, keď sa budeme vracať po ten odznak, teda dúfam, že to pôjde. A tým pádom aj epizóda bude dlhšia, alebo teda potom ukončím a bude zase do budúcej epizódy. Nemala nič, mne sa zdá, že to veľa čo bolo. Á, ja som to vedela. To sa hodí a vlastne ja si ešte vykraftím potom tie magnum náboje. Toho strelného prachu. No a sem ja potrebujem ten odznak. Tu píska. Ešte to veľa čo je? Granát, super. No nič, ideme preto. Je to magnum. Takže hurá naspäť na stolnicu. Trošku to potrvá, ale však nevadí. Ono aj tak by sme sa tam vrátili kvôli už len tomuto filmu. No. A tam by mali takisto nejaký upgrade. Možno. Toto si to nechám. Už som nezabudla. Koľko mám tých magnum? Dosť, super. Myslím, že toto je posledné miesto, kde sa to dá takto použiť, toto. Aha, tak ešte nie. Ešte bolo, kde sa to dá použiť. A Marvin už bude... Marvin už není Marvin. Sorry, kámo. A teraz najkračšia cesta. Čakaj, ja si ešte potrebujem ten film vyvolať. To bude ten zasraný liker. A ešte pán X, keď sa tam objaví, tak som v prdeli. Kde je? Ja ho nevidím. Všade ticho. Vyzerá to tak zatiaľ. Takže prvé miesto je tam v tej, ako sa to povie, Stars miestnosti, alebo kancelárii. A druhý je tuto v tej konferenčnej miestnosti, ono proste tam pre novinárov akoby pretisk. To je jedno. Takže spravím to tak, idem najprv hore. Objaví sa tam.
sa mi stalo, že sa tam objavilo, lebo z hora prišiel. Ja to mám totiž potichu, čiže veľmi to nepočujem. Aspoň teda tie kroky nepočujem. Tu sa objaví podľa mňa. Tam je ten liker. Dobre, pohode. Ešte tu je voľačo. To je takisto film, ale asi strašne ťažko. Kokos. To sa ani zobrať nedá. Respektíve dá, ale ten úhol nájsť. A? Tak ok, pohode. Prosím, povedz mi, že to je tu. Že som to tu nechala. Yes, je to tu. Dobre. A yes, update na tento. Paráda? No. Ale teraz už sa tu naozaj objaví. Tu. On to bude. On to bude. Nič, ako naozaj. To je celkom disappoint. Viem, že bude ešte sranda. Ale on tu stále je. Mal by to byť. Vlastne, čo je ten second run, tak tam sa objaví ešte skôr v tej hre. To tam bude ešte viac. A musí ešte ten film vyvolať ešte raz naspäť. Tichučku. Nás to nikde není. To mi je fakt zvláštne. No, toto je vlastne Rebecca z Resident Evil Zero. Tam za ňu môžete hrať. No, taký easter egg. Toto si vlastne môžem rovno dať na ten Magnum, kde ho mám. Tak. Naspäť zatiaľ. A ideme ešte do tej konferenčnej miestnosti. Keď to bolo čo nám vybavné, tak mňa asi porazí. Tak ja tam potichu. Ako toho likera som počula, ale aj tak. Aha, palivo do toho plamedometu. Tak to je nič moc celkom, ale však OK. Možno sa zíde. A vlastne teraz môžeme už ísť naspäť. Takže sme mali mať všetko. Ale fakt sa to neobjaví ten Panix. Takže je to čudné. Lebo predtým sa mi tu objavil hocikedy.
že si ho takto zoberiem so sebou, aby som tam rovno mohla na ten upgrade. No poď. Oh yes. Ty kokos, to je kanón. Ono je to fajn, mám ho takto vylepšený, pretože no, akože keď som to prechádzala na hard, tak to bola sranda, to bol taký shitfest. Proste pomôžeš všetko a keď je takto vylepšený na max, tak je to paráda. No a teraz zase naspäť, počkaj, on by tu mal byť, že sa sem nedostal. Dobre, tam je. Tam navždy aj ostane. Takže toto by som mala mať všetko. Okay. Fuj, to sú šlavy. Také detaily. Dúfam, že ten debil je stále tam. Dobre. Tam už vlastne nepotrebujem ísť. Dobre. Toto už nepotrebujem, toto neviem, keď mi to tam neukázalo tú fajku, takúto. Neviem, ešte by sa to dalo použiť. Ale myslím, že všetko už som použila. Nevadí, pre istotu si to tu ešte nechám. A uvidím, toto nepotrebujem zatiaľ, toto. Toto rozhodne budem potrebovať. Pre istotu ešte jeden. Ale to až v ďalšej epizóde. Čiže tu sa s vami rozlúčim. Dúfam teda, že sa vám táto séria zatiaľ páči. Ja viem, že viacerí už si ju možno videli, určite videli, hlavne fanúšici. Ale teda chcem to dotočiť a snáď sa vám to bude páčiť aj do konca. Takže zatiaľ sa majte a uvidíme sa pri ďalšej epizóde.